Zdravím vás, borci, pri ďalšom videu. V dnešnom videu by som si rád prebral jeden veľmi známy, často používaný výraz a veľmi nechápaný za mňa, ktorý vie byť dobrou pomôckou, no zároveň, ak ho ľudia pochopia zle, im vie zabraňovať mať proste, čo sa týka dietovania a nejakej formy výsledky, aké chcú. A ten topík nie je nič iné ako refeed. Takže poďme si najskôr definovať, že čo ten refeed je. Ja tu na vás v týchto videách nechcem proste flashovať veľké tabulky non-stop a papiere a neviem čo. Refeed v pomínaní by malo byť krátkodobé navýšenie hlavne sacharidov, ale veľa ľudí to praktizuje ako navýšenie celkovo proste kalórií. Niekto to rád robí Niekto rád robí to navýšenie iba zo sacharidov a áno, technicky toto má najväčší efekt v tej diete, ale samozrejme môže sa to robiť aj iba samotným navýšením kalórií celkových. Každopádne, aby sme chápali trošku tú terminológiu, tak refeed, keď máme, tak je to navýšenie kalórií, ale nie nezmyselné, je to strategické navýšenie kalórií, kde dávame jemný surplus na niekoľko dní, alebo sa snažíme presne triafať náš maintenance. Aký toto má benefit? Veľa ľudí robí refeed, pretože myslia si, že ich metabolizmus sa spomaluje a že oni zase potrebujú nakopnúť to telo v tej diete a neviem čo. Toto je paradoxne najčastejší dôvod, prečo to ľudia robia, ale je to presne dôvod, ktorý ako nedáva absolútne zmysel a vieme, že takto to úplne v tej diete nefunguje, takisto s našim telom. Aké vidím výhody refeedu? Najväčšia výhoda je samozrejme psychika. Sú ľudia, ktorí jednoducho dokážu lepšie manažovať deficit, keď majú deň alebo dva aj trošku navýšené to jedlo. Ďalšia vec, ktorá môže byť veľký benefit, je udržiavanie svalstva. Hej. Ak si jednoducho zaradím do tej diety nejaké refeedy, tak určité dni mám technicky trošku viac sacharidov na tie náročné tréningy, čiže niektoré partie, ktoré si potom tak nakonfigurujem, ktoré počas tých dní idem cvičiť, tak mám lepší tréning. Každopádne poďme si trošku ukázať na praktickom príklade, ako by refeed mal fungovať a ako by refeed nemal fungovať. Takže ak si idete naštruktúrovať do diety refeed, tak nemali by ste to robiť v tom slova zmysle, že no ja teraz, keď jem 2500 kalórií denne, tak chudnem, tak ja proste budem držať 2500 kalórií a pošlem tam za každým proste 3500 kalórií na jeden deň alebo dva a po chvíli sa čudujem, že ako to, že proste nechudnem, mne sa tak spomaluje metabolizmus, čiže ja potrebujem viacej refeedov. Nie, borci. Refeed, chudnutie s refeedom funguje iba keď je ten týždenný deficit zachovaný jednoducho. To znamená, že ja keď viem, že dajme tomu, keď jem 2300 kalórií denne, tak chudnem. Dajme tomu, že keď mám 2300 kalórií každý deň, tak tým dokážem produkovať 500 kalórií deficit na deň. To znamená, že keď si dám 7 x 500, to je 3500, to budem chudnúť zhruba tak pol kila týždenne. Teraz, ja nemôžem urobiť to, že ja si proste dám 2300 5 dní v týždni a potom 2 dní tu plasnem 3000 alebo 3500. Pretože ja tými refeedami upravujem ten týždenný deficit, ktorý vlastne vytváram. Takže to, čo si musíme uvedomiť, že ja, keď si chcem dať pri mojich podmienkach, dajme tomu sobotu refeed, hej, to znamená, že sobotu si chcem dať 3500 kalórií, dajme tomu, alebo 3000, hej. To znamená, že ja tu
tie vyššie kalórie potrebujem pozberať z tých dní, kedy držím deficit. To znamená, že ja, ak tu budem chcieť mať vyššie kalórie, tak potom zvyšné dni budem musieť jesť už iba 2000 kalórií. Hej, ja si toto takto rozpíšem, aby som vám neklamal. Takže 3, 6, 9, 12, 15. Takže tu potom budem mať, trepnem 3500 kalórií. Tu jeden deň mi vyšlo zhruba 1500 kalórií naviac. A dajme tomu, že v nedeľu už zase budem pokračovať takto. Takže ja, keď chcem zachovať ten týždenný deficit, tak ja som si nemohol dať na tie zvyšné dni kalórie, ktoré som si rozpočítal, že 2300, hej. Ja keď chcem chudnúť aj s tými refeedami, ja musím zachovať ten týždenný deficit vyprodukovaný a ten týždenný priemer. Refeed nefunguje tak, že vy si vypočítate tie kalórie a skrz to, že vy ste dali refeed a vy ste nakopli metabolizmus, tak vy ste zrazu schudli to isté, aj keď ste zjedli viac. Takto refeed borci nefunguje. A toto je jedna z najväčších chýb, ktoré som robil. Či ja, alebo vidím to plno iných ľudí robiť, takto proste refeedy nefungujú. Takže musíte si uvedomiť sami, že či vám stojí ten jeden deň navýšený za ubranie zo všetkých iných dní, keď sa snažíme jednoducho zachovať ten deficit, hej. A ak sa pýtate, že proste, no čo ale zvyšné tréningy a také veci. A ak sa pýtate, že no dobre, ale ktorou formou budem chudnúť rýchlejšie? Či budem mať refeed, alebo či budem mať rovnomerne rozložené kalórie každý deň. Čo bude lepšie? Kde budem chudnúť rýchlejšie? Na čom urobím lepšiu formu? Odpoveď je, borci, že bude to jedno a to isté. Bude to jedno a to isté. To, či budete mať všetky zvyšné dni o niečo menej a budete mať jeden vyšší deň, alebo budete mať rovnomerne rozložený ten deficit, na konci dňa to bude to isté z hľadiska termodynamiky. Budete chudnúť presne to isté. Takisto schudnite. Jednoducho týždenný deficit 500 kalórií, z tohto týždenný deficit 3500 kalórií, z tohto týždenný deficit 3500 kalórií, z tohto, hej, teraz hovoríme cirka, nechytajte ma tu za tie proste odchýlky maličké, bude to na konci dňa úplne rovnaké. Takže refeed určite nie je niečo ako nutnosť, alebo refeed určite nie je nejaký tajný hack a technológia, s ktorou vy ste hacker a budete môcť jesť viac, ale chudnúť zároveň to isté, alebo jesť to isté a chudnúť viac. Nie, vôbec. Je to veľmi prosté. Primárny benefit je jednoducho psychika. Možno by sme sa mohli trošku baviť, že proste udržiavanie svalov v niektorých špecifických partí, ale treba si sa uvedomiť, že to, čo ste dostali navyše tu, hej, akože ten tréning s tými sacharidami navyše, poprípade možno ešte ten deň na to, keď ste nakarbení, tak o to ste sa ukrátili tu a tu to máte proste rovnomerne rozložené. Čiže aj v tejto téme je to podľa mňa také otázne a nebude na tom veľmi záležať v praxi. Má to ešte taký benefit, ktorý trošku asi ocenia kulturisti skôr, a to je ten, že vlastne vy keď takto lineárne dietujete takýmto klasickým štýlom, že rovnaké kalórie iba sa uberá postupom času, vy eventuálne začnete byť veľmi prázdni, nemáte glykogén v svaloch, budete spľasnutí. V príprave na súťaže to môže robiť šarapatu, pretože vlastne ten človek sa nikdy aktuálne nevidí, ako plný vyzerá. Čiže
ak idete robiť súťaže alebo formy, ja by som si radšej zakomponoval aspoň pár dní počas tej prípravy mať vyššie kalórie, a to presne skrz toho dôvodu, že aby ste videli, že na čom ste, pretože naozaj spľasnutý, natiahnutý vodou, keď už jednoducho tá dieta je dlhšie, hej, telo je v strese, kortizol vysoko, proste voda, glykogen v tých svaloch není, ste spľasnutí, zároveň je veľa proste vody pod kožou a vyzeráte, že máte o 5 kg svalov viac, že ste proste o neviem koľko percentu tučnejší, potom si zrazu dáte 2 dní refeed a ste naplnení, odvodní vás a zrazu ste proste majster sveta a možno by ste robili nejaké zlé kroky v tej príprave kvôli tomu, že neviete reálne na čom ste. Takže toto môže byť ďalší benefit, ak vás zaujíma súťažná kulturistika alebo niečo také, prečo možno tento princíp môže byť fajn zakomponovať. Inak si myslím, že to nie je nutné a je otázne a je od človeka, že pre koho toto bude súce a pre koho nie. Pretože vlastne, čo máme štúdie na tento topik a máme tie porovnania, že na čom ľudia schudli viac, či takýmto princípom, refeedovým, alebo princípom, že lineárne držíte rovnaké kalórie, tak vždy, keď tí ľudia v tej štúdii neboli kontrolovaní vlastne organizátormi tej štúdii, že tí im priamo nedávali čo jesť a nedozerali nad nich, že čo jedia, tak vždy, keď na nich nebolo priamo dozerané, tak ľudia mali lepšie výsledky refeedovaním ako lineárne. Prečo? Pretože oveľa viac udržateľnejšia vo všeobecnosti býva tá dieta, keď majú nejakú tú odmenu proste. Takže väčšinu ľudí, aspoň vieme z toho vyvodiť ten záver, tak nepriamo, hej, z tých štúdií, že urobí ťa to vo všeobecnosti konzistentnejším a tá dieta je viac udržateľnejšia. Ale zase na druhej strane, keď sa priamo pozrieme na metaanalýzy alebo na veľa porovnaní, kde tí ľudia nad nimi bol dozor naozaj, že toto jedia, koľko sme sa dohodli a nemajú proste možnosť tie kalórie porušiť, tak jednoducho to bolo narovnako. V prípade trvalo schudnúť tie isté kilá dlhší čas refeedovaním, pretože príde bod, kedy jednoducho proste už ste na takých nízkych kalóriách, že vy si už nemôžete ďalej proste brať, hej, z týchto dní, pretože by ste tu mali nejaké stupidne nízke kalórie, hej, poviem, keby tá dieta začala byť tuchšia proste, tak asi by ste nejedli 1600 kalórií 7 dní len na to, aby ste mali jeden proste refeed, hej, asi by ste radšej jedli aj tak stabilne nejakých 2000 celý týždeň. Takže proste, čo sa týka toho refeedu, pre veľa ľudí to môže byť udržateľnejšie, ale vo všeobecnosti tá dieta bude trvať dlhšie, pretože celé, čo mi urobí ten jeden deň vysoký je, že on mi proste celkovo týždenný deficit zníži. To je proste to isté. To je proste to isté. Ale treba si uvedomiť, že ten celkový týždenný deficit môžeš znížiť aj tak, že proste znížiš celkový týždenný deficit, ale každý deň si pridáš o niečo naviac. Takže za mňa sa ťažko hovorí niečo také, že toto je lepšie, toto je horšie. Nemyslím si, že to úplne tak funguje. Myslím si, že sú ľudia, čo to budú vedieť dotiahnuť ďalej s týmto. A myslím si, že sú ľudia, čo to budú vedieť dotiahnuť ďalej s týmto. Ja ti teraz spoza kamery neviem povedať, ktorý človek si ty. To sú skorej veci na coaching a už na nejaké poznanie toho človeka a na skúsenosti s ním, čo sa tohto týka. Každopádne, ak mám ja osobne povedať, tak týmto princípom som to vždycky dotiahol najďalej a väčšinou aj ľudia, s ktorými spolupracujem, tak týmto princípom to dotiahnu najďalej. Takže treba si uvedomiť, že čo sa týka tých refeedov, môže to byť fajn na psychiku, niekto s tým môže byť konzistentnejší, ale na konci dňa
Nie je to nejaký zázrak, nejako tým neurýchliš spomalený metabolizmus, ale to je zase téma na ďalšie video. Nijako tým proste neudržíš lepšie svoje hormóny tým, že budeš mať refeed. Proste naozaj nejaká mágia kolo tohto, borci, verte mi, žiadna nefunguje. Prevažne to bude vec preferencie, ako sa vám rozložené tie kalórie budú držať lepšie, ako budete konzistentnejší a hlavne nezabúdajte na to, keď už sa rozhodnete používať refeed stratégiu, že jednoducho ten týždenný priemer kalóriový musí sedieť a musí sedieť tak, aby som produkoval ten deficit, ktorý potrebujem produkovať na to, aby som proste hitoval si tie svoje góly a aby som progresoval v tej diete tak, ako chcem. Termodynamika sa nedá oklamať, jednoducho toto refeed nie je nejaké hackovanie alebo niečo, naozaj nie je to žiadna mágia, takže toto sú také veci, ktoré by som si ja želal, aby mi niekto vysvetlil oveľa skorej, čo sa týka tých refeedov a to bude na toto video všetko. Ak by vás ešte niečo zaujímalo ohľadne tejto témy, tak jasné mi ešte môžete napísať a budem odpovedať a vidíme sa pri ďalšom videu.